Ahojte u tohoto videa a toto video je o tom, že som dostala 2 nových petšopákov z druhej série a môžeme ísť na to. Ako prvý psík je to takýto malý, niečo ako šteniatko alebo veľký pes, to neviem, a má také jedno hnedé uško a furt padá, no už nie. A má k tomu takýto pohár, akože niečo vyhral, nechápem. A ako druhý pečop je tu takýto psík modrý a je to tiež z druhej série a má taký lietajúci tanier, čo sa mu takto dá do papulky. Takto sa mu to dá do papulky a on vlastne akože to chytil. A toto bolo asi všetko z tohoto videa. Nezabudnite dať like, koment a odber. Ahoj u ďalšieho videa.